hokejový majster sveta. Môžem si chytiť? Môžem povedať, že mne sa zdá najškarečšia z nich. Fakt? A jeho krásna manželka. Čo je zlé na tejto fotke? Nemá vonku jazyk. Majú doma o zábavu postarané. A celá príroda je o tom, že vlastne celé požiadanie po ruku som prestral. Čau, Luisa. V stredu o 21.35 na Jojke.